tak samozrejme, že logicky sa chopili nejakých iniciatív rôzne skupiny. Toto je jedna z nich. Vieme o ďalších skupinách. Či je to už ohlasované a medializované na výstavba triediarne odpadov a výstavby bioplynovej stanice v areáli bývalých kožiarskych závodov, kde sa má vlastne z existujúceho množstva odpadu, ktoré sa v meste, v regióne produkuje, redukovať toto množstvo zhruba na polovicu. A to na území mesta Liptovský Mikuláš je vydané stavebné povolenie istej spoločnosti, ktorá sa venuje odpadu, ktorá tu bude triediť odpad. Tento odpad, ktorého dneska sa tvorí 13 až 15 tisíc tón, sa zhruba z polovice vytriedi a zostane len polovica na takéto riešenie.